táto kamenná edikula je pôvodná. A keď už vidím, že mrazna nerobí svoje, lebo toto tu nebolo pred 2 rokmi. Mraz, dažď a voda. No, tu pod nami je ten bronzový erb. 4 sností. Tam dolu. Takže tu aj vidieť, že bočné krídlo toho kaštieľa bolo znížené. Podstrešná rímsa týchto bočných krídiel bola v takej istej výške, ako je tam ten stredný pavilón. Čiže toto je opol podlažia znížené dolu v tých 40. rokoch. Teraz ten betónový veniec, čo tam je, to je nové, to je zrejme ešte spred revolúcie robené. A v tom novom návrhu sa teda uvažuje s tým, že sa to všetko vráti hmotovo do toho stavu, kedy bol ten kaštieľ postavený. Takže vrátanie tých výzdobných prvkov, ríms a tak ďalej. Sakrálny priestor, ktorý slúžil rodine Odescalchi asi zhruba storočie. A dopadol tak, že dneska je tu sklad PET fľašiek a komunálneho odpadu, takého čistejšieho. Kvôli kinu v 50. rokoch približne strhli poslednú dvojicu týchto stĺpov, aby tam mohlo byť urobené nejaké mini javisko a premietacie plátno. Tam sú aj prierazy do múrov, kde boli zrejme nejaké kachle. No a tento strop už odišiel vzhľadom na to, že zatekalo dlhodobo do kaštieľa, takže prehnili trámy a spadlo to. Ináč sú trámovie aj všetko, čo tu vidíte, je ešte pôvodné, aj vrátane tejto dlažby, ktorá je v kombinácii teda opuka a zrejme čadič. A tak sa tu dochovala jedna z pôvodných dlažieb. Tento krajný rizalít je vzhľadom na osovosť kaštieľa aj celú jeho pôdorysnú kompozíciu mierne vyosený smerom na juhozápad, čo by mohlo svedčiť o tom, že je to možno pozostatok niekdajšieho Keglevičovského kaštieľa, ale zatiaľ to nie je preukázané ani stavebno-historickým výskumom, ani archeológiou. Ale tak uvidíme, ako čo ukážu neskôršie sondy a výskumy. Tu bolo pôvodne krídlo, lebo celý kaštieľ bola bloková obdĺžníková stavba a v 40. rokoch bola robená dosť zásadná prestavba, kedy boli strhnuté všetky spojovacie bočné krídla. Tu nás zostal iba sokkel z kameňa. Obdobný sa dochoval len na tých krajných rizalitoch, pretože tamto druhé krídlo, čo bolo dostávané v 64. roku, tak kopíruje pôdorysne niekdajší pôdorys kaštieľa, len z tejto zvyšnej strany do parku bola stena posunutá asi o meter a zalicovali ju s oboma týmito pavilónmi, tým prostredným aj tým krajným.